Naša kapela vznikla viac jak pred 2 rokmi. Spolu s nami spieva Dominika, ktorá má 5 rokov a tie husle nám spravil jej starý otec. Ja znova neviem hrať, ale hrám podľa sluchu, podľa uší, ako počujem od iných. No, chodím ako s folklórom. A tam sú starí muzikanti a od nich pozorujem. Príjimašom je Marian Urbaník, ktorý býva v tej obci ako ja. Miro Kubík, ten býva v inej obci o dedinu viac. Ja hrám na kontru, s Dominikom sa nám dobre hrá. Aj bez nej by sme sa zaobišli. Ona spieva solo u nás a keď my budeme starší, tak ona bude stále mladá dievka. A na svet nás priviedol k muzike pán učiteľ Kusenda. No tak moji kamaráti a muzikanti, mám ich rád a cvičíme spolu aj s Dominikou a keď sme hrali tak sami, tak bolo to dobre, ale keď prišla Dominika, tak ešte lepšie to bolo, sa nám zdalo. No dá sa muzika urobiť aj bez nôt. My keď napríklad počujeme, že hrá niekto podľa nôt, tak my to vôbec nemôžeme ako hrať, my to len podľa uší, od starších berieme. No a muziku robíme dobrú aj bez nôt a ľudia sú radi, že nás môžu počuť. Chlapec z Vadičova, ja sa dobre mám. Peniaze mi čertíkujú, haliera nemám. A ja na to nič nedbám, len si vínko popíjam. Zahrajte mi, muzikanti, ešte čo si mám. Keď ja budem veľký chlapec, čo ja robím? Je to rolička neorá.
hlava. Ani som nie kučerava, ani som nie strapata, ani som ťa nevolala, včera večer som vrasa.